Náš nový seriál Nemocnica sa stal veľmi obľúbeným a láme rekordy sledovanosti. Všetci chceme vedieť, ako to dopadne s lekárom Adamom, ako sa zachovajú lekári Vargovci či karierista Mišiak a ako sa rozhodne riaditeľ nemocnice pri obsadení miesta primára. Ale popri tom sa odvíjajú aj osudy ďalšieho personálu a práve jedného člena máme dnes v štúdiu. Mimoriadne dôležitého anesteziológa Johnnyho. Pekný deň. Pekný deň všetkým. Ale prezradím aj to podstatné, Gregor Hološka, herec. Pán Hološka, čo myslíte, čo sa človek dozvie, keď si dnes do vyhľadávača dá Gregor Hološka, nemocnica? Tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa tam dočíta vlastne o mojej postave. Hram anesteziológa. Pôvod toho slova je vlastne z gréčtiny. Aesthesis, čo je citlivosť, a an je vlastne dne. Čiže keby som to mal jemne zvulgarizovať, tak vlastne ide o necitlivosť, ale v tom zmysle, že chceme pomôcť pacientovi, nemu ublížiť. No, pán Hološka, veľký omyl, nič také sa tam človek nedozvie. Dozvie sa tam v prvom rade, že ste pred 2 rokmi mali problém s nohou. A to boli top správy, keď všetci sledovali. Ste v poriadku už dnes? Je to v poriadku, tak samozrejme ten život nám prináša nečakané situácie. Nemáme patent celkom na to, čo sa nám kedy stane, ale tak človek to musí prijať a musí sa tomu nejako prispôsobiť. A pri tých svojich zdravotných problémoch potrebovali ste anesteziológa? Ja teda zažil som, potreboval som anesteziológa, keď mi operovali pruh pred rokmi. Tak je to zvláštna vec, keď odíde to vedomie, že zrazu je človek niekde inde a nevie o sebe. Takže poznám to aj z tejto strany. A škoda, že ste nevedeli, že dostanete túto postavu, lebo ste mohli odpozorovať aspoň, čo sa deje, kým ešte ste pri vedomí. Tak človek sa učí stále a práve to ma na tom fascinuje aj na tej našej práci, že prináša rozmanitosť. Lebo si myslím, že rozmanitosť je základ toho, aby človeka život bavil, aby ho bavila práca. A teda toto je niečo úplne z iného súdka. Fascinuje ma tá práca, tá odborná terminológia, vôbec, čo tí ľudia musia riešiť, že bojujú vlastne o niečo tak vzácne, ako je ľudský život. Zaujímavé je, pozeral som si vašu filmografiu. Myslím, že tam nemáte takú, že lekársku postavu, že toto je prvá. Hral som už aj sekundára napríklad v pripravovanom seriáli Ultimátum, čiže ste povyšili teraz. Ale to sme ešte nevideli. Ešte nie. Takže vlastne zatiaľ iba, tu na vám môžete vidieť, no tak bol by som rád, keby sa v budúcnosti možno tá moja herecká linka obohatila vlastne aj o takýto súdok. O nejaký primariát, to by ste zabojovali. No. Možno. Je to náročné hrať takúto postavu, lebo to nie je len o tom, že herecky sa prejavíte, ale do veľkej miery ste aj kontrolovaní tým, či správnu terminológiu používate, či nepokazíte niečo na tých prístrojoch. Presne tak. Také niečo nové, s čím som sa naozaj tu stretol, tak to je práve tá odbornosť. Odborné výrazy, aby to človek nepoplietol, aby to malo hlavu a petu, pretože vlastne mnohí diváci môžu byť znalci a môžu do toho veľmi dobre vidieť, čiže okrem toho hereckého rozmeru to má ešte aj náučný rozmer. Zaujímavé, mnohí vaši kolegovia, ktorí tu boli, mali v rodine lekárov, či už súrodencov alebo niečo také, ale vy ste, pokiaľ som si to opäť správne naštudoval, umelecká rodina od začiatku po koniec. Tak áno, sme umelecká rodina, ale mal som v rodine aj mám teda aj lekárov, aj zdravotné sestry, čiže pri rodinných debatách som sa vlastne stretol s touto terminológiou, ale samozrejme je to niečo úplne iné hrať a vlastne v praxi sa s tým konfrontovať. A ešte sa vám nestalo, že odvysielame nejakú časť a volajú vám z rodiny Gregor, toto si úplne zle urobil, toto si sa pomýlil? Tak zatiaľ sa to, chvála Bohu, nestalo a dúfam, že ani nestane. Budem sa snažiť, aby to bolo také, aby to bolo uveriteľné. A ako ťažšie sa vlastne učia tieto špecifické texty? Lebo je to iné, kde viete nejakú tú svoju akože myšlienku použiť, ale v tomto asi je to ťažšie. Je to ťažšie. No tak ja, povedzme, s latinskými termínami som sa stretol ešte kedysi na základnej škole, povedzme na prírodovede, alebo teda v prírodopise. A chcete mi povedať, že si je pamätáte, lebo ja mám tam prázdnu dieru. Ale pamätám si jeden pojem, ako 11-ročný som mal takú alergiu, koprivka, a ten odborný latinský názov znel urticaria acuta repit. A natoľko ma to zaujalo, že toto som si zapamätal, no ale samozrejme, pri tomto hraní dúfam, že sa ten môj slovník aj latinsky obohatí. Naozaj tam je niekto, kto to kontroluje? Keď urobíte chybu, vrátia vás a poďme ešte raz? Áno, samozrejme, sú tam aj sestry, sú tam normálne odborníci, ktorí na to dozerajú, čiže z tohto hľadiska sa mi na tom veľmi páči to, že vlastne takto je to profesionálne podkuté.
Teraz vlastne ani nevieme tomu seriálu. Naznačila si sa veľmi darí, čiže očakávame, že bude to mať aj nejakú postupnosť, ďalšie diely. Vy už tušíte, ako sa bude postava Johnnyho vyvíjať? To ešte netuším a sám sa nechám prekvapiť, lebo ako som na začiatku spomínal, že čo ma fascinuje na tej práci a napríklad aj na príbehových linkách, tak to je rozmanitosť aj prekvapenie. A to určite má rád aj divák. Nejakú sestričku tam treba zvaliť, nie? Sa potiahne tá linka. No, uvidíme. Nechám sa prekvapiť. To je tá doba, že my dvaja muži vieme, že už si treba dávať pozor na vyjadrenie. To si o tom vtipkuj si sama. My sa budeme tváriť vážne a veľmi pekne ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ja veľmi pekne ďakujem. Nás nedostaneš na nebezpečné pole. Tak áno, vidíš. No ešte my ženy si môžeme povedať a vy už chlapi musíte byť opatrnejší.